Renesančný kaštieľ roky chátral, miestnym sa rozpadal pred očami. Záujem oň prejavila aj Slovenská zdravotnícka univerzita, no dnes ho má v dlhodobom prenajme Akadémia umení a tá ho chce konečne začať rekonštruovať. Je to objekt, ktorý by sme radi využívali ako produkčné centrum Akadémie, ale nie len Akadémie, kde by sa vlastne usporadúvali divadelné predstavenia, koncerty, výstavy. Jednoducho spoločensky by ožil tento objekt. O tom, že kaštieľ Radvanských má už svoje najlepšie roky za sebou, svedčí už len prvý pohľad naň. V lete je historická ruina skrytá v parku, no v zime, keď lístie zo stromov opadne, sa holá realita nedá už nijako zamaskovať. Objekt je vyše 20 rokov nepoužívaný, rozkradli sa tu časti strechy od kvapových rúr, je tu zhruba meter nánosov zeminy za tie roky, ktoré zvlhčujú celú stavbu, takže je dosť dôležité, aby sa toto dalo do poriadku, aby objekt začal vyschýnať. To, ako dnes historický objekt vyzerá, je aj následok toho, že naposledy sa rozsiahlejšie rekonštruoval ešte v 1958. V roku 1994 kaštieľ prešiel do majetku mesta, no to len ťažko hľadalo prostriedky na jeho opravy. Prvé veľké peniaze na jeho záchranu prišli koncom minulého roka, naozaj v hodine 12. Zásluhu na to má aj súčasný primátor Janosko. 1 milión eur od vlády na rekonštrukciu je výsledkom spoločných rokovaní s rektorom Akadémie umení a bývalým ministrom školstva Petrom Pellegrinim. Za 1 milión eur Akadémia umení opraví nádvory a revitalizuje park plný storočných stromov. V budúcnosti chce získať aj ďalšie finančné prostriedky. V hre sú aj norské fondy. Akadémia umení nechce kaštieľ uzavrieť len pre potreby školy, naopak bude otvorený celej verejnosti. Za ošarpanými múrmi kaštieľa sa nachádza aj táto prekrásna miestnosť. Až budúcnosť ukáže, či sa sem vráti nielen život, ale aj kultúra.